ľudia pri dnešnom vlogu. Je tu aj Timo. Je na Pennyboarde. Ja som na Markusovom Pennyboarde. Markus. Kto sa to už čaute. A idem točiť aj ja na mojom druhom mobile, kde natáčam. No, pozrite, aký sexy mobil. Ó, tam je vidno heslo. A my ideme ďalej. Čo zás? Aké videá? Natáčam by si im potom ten mikrofón? Možno, ja si ho asi zajtra kúpim. Aj mne možno? Áno. Tebe áno. Tam je nejaký detko. Taký na autobus. Počkaj, ja idem na to. Ale Markus ide tiež natočiť. Pôjď, Zidane. A my ideme, kam ideme? Do obchodu? Áno. Tento tablet. Stopujeme vonku. Ne, na Markusovom. Tuto vieš, Tu je sexy dom. Najlepší dom na svete. Ježiši, natáčajú. S kamošami, tu Týmko z kanálu Čaute so strachom gaming, je tu Adam z kanálu Ado TV, áno, sme tu všetci známe osobnosti. Bitches, every day. Hej, koľko to dobre. Ideme do sebe. No a dajte aj čau Timovi Polkrabovi odber, aj Markusovi Garajovi. Jasné, aj mne. This is Adam. Zjeb sa. Kokos, hen to je vidno. Oh shit. Všetci tu natáčame. Áno, na svoj kanál. Čaute, tu som ja, Adam. Money. Let's do party. Tam iba David úplne hore. My sa rozhodli, že tak z nudy natočíme nejaké videjko. No, lebo sa moc nudíme. Presne. Bola strašná nuda. Tu všetci A už ma boli ruka. mrzneme tu. Mať takú selfie. Daj, poličam si. My sa rozhodli, že natočíme nejaké áno. videjko. Áno, ja jasne pozor, Markus. Ma napadlo, že si môžeme dať na ktorý práve teraz. Jazdí na peňáku. Čo? My sme jazdili na BMX-e 5, ty kokos. Náš rekord a Paťo Haran nás viezol. Nie, my ideme do obchodu do Lidla. Dobrá správa. Chlapci, zajtra si ideme všetci teda kupovať Mikrofóny! Aj Timo. Aj hry budeme natáčať. Budú také, ako majú byť. Najlepšie? Nebudem natáčať. Budú lepšie vidieť Minule? alebo nejaké let's-playky. Všetky veci sú natáčam buď vlogy. Tam kopuje mu ven, nevládze už? Tu budem chodiť jak pán s mikrofónom. A ja? Čaute. Po vonku? Ty svoje sluchátka v každom jednom... Áno. Si dal až tak nahrala. Áno, to už som nikdy nepochopil, prečo ma natáčam vlog. A dáš mi sluchátka. A ja nepochopím. Kam ideme? Ja natáčam Lidla. na mobile teda natáčam na... Ja sa bojím, že haverujem. Už sme na umelom, na školáku. Dávajú dole lešenie. Dobrá je tá škola. No, poďte. Nahatý. Strachu game. No a tam si boli. Ty kokos. Polystyrén, pozrite. Jak som skočil. Oh shit. Tam sú. To boli retardovaní. Nie, ja kam idem? Áno, ja keby sme boli retardovaní, sa na nás kúkajú. Ideme do obchodu. No, áno.
Jazdíme my. Ja napíšem ešte. Ťažký život. Ťažký život. Zlomena YouTubera. Zlomená YouTubera. Zase robím reklamu pre DJ Hucko je pán. Gogo je lepší. Kto je Hucko sa tam volá? Riti. A zase nám to skoro vysypá. No. Toto to je naša zima. Hrávame kúpel. A teraz ideme do obchodu. Teraz zoberiem pennyboard do ruky za chvíľu. Teraz. Už ho mám v ruke. Nakúpili nejaké čipsiky. Áno, chipsiky. Také porno playboye. Markus, dobrý. Kde je táto? Hej. Joj. Úplne ťažký parkour, úplne hard parkour. Nie sa asi povoziť. Ty ma na bok! Markus na bok! Keď jazdíme my, kaže Jana, že my, lebo jazdíme tak. To je mi, že miluje, keď jazdíme my. Čo zas? Veľmi ťažko s džusikmi. No, úplne. Ideme fatúvať džusiky. No. Kajte? Aha. No, Zajtra úplne môžem- najlepšie. Erotik. Erotik. nápad, Exotik, ty erotik. Neurobíme si... Tak som tu späť a spravím si asi selfie. Všetko. Všetko. Fúha. Ňam, ňam. Exotik. Ak sa vám videjko nepáčilo, tak sa strčte do ryti. Áno. Určite, ak niektorí neodoberáte, dajte odber. A Like. like. Veľmi rád. Lajky. Áno. Tak. Čaute. Popadajú niekomu aj dislajky. Bučinovi. Tak toto bolo na dnešné video všetko. Čaute. Čaute.